som to s Slavkom kecal cez víkend a že trošku robím zavolaj Slavovi, že sa ide. Vlastný? Ja to rozkopem na zemi. Jak to? Jak to praca, nie? No nie, no dobra. Szwedzka. No podłocha, no podłocha! No. Až do pol hodinu. Tomu čas stredili tomu chlapcovi? Miňovi, hej. Komu čo? Prišiel tak, vieš, lebo Miňo bol vonku aj so mnou. S tebou? Ja prišiel nejaký, toto môže raz. Ale čo? Raz bolo. No hej, a že, kús mi pivo. A Miňo, že nie, že kúpim si. Nie, on že prišiel, že či nemá cigaretu. Ja sme mu dali jednu cigaretu, a keď prišiel druhý. Taký okolo. No jaký už A starší? Hej, veruješ, tam bolo do piči, tá co? Skúrený som do piči, tá... Pošli, to dobrá bylo, ne? Packu. Ale tak, čuješ takú ní, nie packu, ale tak. Tak ní, tak sa na mňa, tak. Na mňa všetko. Však som vyzerajú krevič. Ale nenapísal, že sa je 120, 480. Opýte. Ładno, to pici. Miňo, to je. Žena. Od víny to. Juri, poď sem. Poď sem. Chceš? Nechcel som môj tak. Papier skoro. Nechcel som môj Teraz tak. sa kúkaj. Jak zaostrím na hodinku. Vidíš? Počkaj, aspoň tak. Stáďa, vidíš hodinku? A teraz kúkaj. Ty kokos. Ty vole, jak to vidno? Na koľko centimetrov to je? To neviem. Protože teraz vidíš viac zamaskaný displej, jak ich.